Dobrý deň priatelia a nadšenci lediek. Dnes by som vám chcel predstaviť náš nový produkt Twist LED, tak detálnejšie a technickejšie, hlavne pre ľudí, čo sa tým lepšie zaoberajú, aby pochopilo, ako to celé funguje. Mám tu pár ukážok a zapojení, ktoré vám chcem predviesť. Takže máme tu samotné ledky twist ledové, máme tu nejaké ukončováky na lištu, lišty polmetrové, metrová mi nevošla, ale sú k dispozícii aj metrové. A potom sú tu tzv. Prepojky, spojky, ktorými spájame tieto samotné lištičky. Lištičky nám to na videu majú vzadu nalepovaciu pásku, 3M-kovú. Tu v hrane sa nachádzajú vodiče, medená pásovina, do ktorej sa potom zacvakávajú tie samotné ledky, tak ako je nakreslené vo vizuáloch. Takže vo finále to vyzerá takto. Každá ledka tu má aj takú zarážku, aby pri otáčaní v podstate došlo k zaseknutiu, aby sa nepretočil, aj keď sa pretočí nevadí, aj keď sa prepoluje nevadí, je to jednosmerný prúd, jednoducho to prestane svietiť. Takže aplikuje sa to takto, jednoducho priložím, otočím, zaseknem a je tam. Na každej ledke je ako keby takýto výbežok, ktorý mi hovorí, ako natáčať ledku, takže keď si prvú uložím v tomto smere, všetky následujúce ukladám s tým istým smerovaním a tým pádom sa nemôže stať, že dojde k zmene polarity, takže sa vždy trafím. Teraz si môžeme ukázať samotné napojenie. Prídavným pomôckam k tomuto celému sedu, okrem tých koncoviek a prepojok, ešte je takýto priebežne napájaný konektor, ktorý opäť otočením zapojíme, alebo je takýto koncový, ten mám tu na boku už zapojený na 24V. My v podstate môžeme, ako náhle zasunieme tento konektor, tak sa mi to rozsvieti, idem ho dať na doraz. Tu sa myslím zle bude robiť, ale v zásade je to to isté, jak toto, akurát v vašej aplikácii v nejakom baneri alebo v nejakom reklamnom paneli alebo v čomkoľvek. Dosť záleží od toho, z ktorej strany máte prívodové káble. Tam, kde to nie je k dispozícii, jednoducho použijem priebežňák, prevrtám si to kde chcem, v strede sa napojím, zoberiem ledku a zapájam jednu, druhú, si to natočím, nech to neoslňuje a naklikávam, čo potrebujem. Naklikám si, vyskúšam, zavrem, skontrolujem podsvietenie, keď je to málo, pridám ledky, keď potrebujem posunúť ledku, jednoducho si uvoľním, otočím a mám vybavené. Je to veľmi jednoduché, taktiež keby došlo k poruche alebo poškodeniu ledky, servis naozaj trvá pár sekúnd a nemusím nič rozoberať. Ďalšia celkom príjemná výhoda je to nadpájanie. To potrebujem predĺžiť, zoberiem ďalšiu lištu s prechodkou, strčím si to tam, sekundičku, to je také hutnejšie. Zaťahnem skrutky, aby to nevypadlo a pokračujem v tom, čo potrebujem. Takže zase a moja kolanička môže pokračovať relatívne do nekonečna. Vždy to priebežné napájanie, keď mám málo prúdu, málo výkonu, jednoducho si to dopojím ďalším káblom a mám vybavené. Keď som skončil, môžem použiť takúto koncovku, keď nie, keď to ostane otvorené, je to OK.
Takže takto jednoducho to funguje a takto jednoducho sa s tým pracuje. Treba si to vyskúšať. Na svetle záleží, treba sa s tým vyhrať. Ďakujem, prajem pekný deň.